Ak niekomu v práci povieš, že si moja bývalá, rýchlo tam prestaneš robiť. Nechcem, aby niekto vedel o našej spoločnej minulosti. Veľmi sa zmenil. Sme už ľudia z úplne iných svetov. Sledujte nový romantický seriál. Pán Ozan, ukradli databázu zákazníkov. Vieš, koho karta bola použitá? Prišli ste na to? Opäť si ma dokázala oklamať. Niečo také som od teba neočakával. Láska, rozum, pomsta. Už teraz na Vojo a dnes o 21.30 na Doma.